Ak sa pozriete do svojho odpadkového koša, zistíte, že najväčšiu časť odpadu tvorí balenie. Vždy sa sama seba pýtam, prečo sa toľko produktov musí baliť. Uhorka zabalená do plastu? Vážne? Ahojte, moje meno je Dominika a robím videá o minimalizme, low waste a veganstve. No a v dnešnom videu by som chcela ukázať niekoľko alternatív ku tradičným obchodom a ako nakupovať bez obalu. Moja najobľúbenejšia a najlepšia alternatíva sú trhy, stánky, markety. Pretože tu na vždycky nájdete väčšinu vecí bez obalu, ak nie všetko. Všetko je čerstvé, miestne, sezónne. Na druhej strane podporíte aj miestnych farmárov, čo je super vec. Som si istá, že na týchto trhoch nájdete vždy to, čo potrebujete pre vaše jedlo a pre vaše každodenné menu. Ďalším tipom je nakupovanie bez obalu alebo v obchodíkoch bez obalu. Väčšinu vecí si kupujeme v supermarketoch. To mi je jasné, ja to robím tiež. Lenže tam vždy nenájdeme všetko bez obalu. Tým myslím napríklad teraz cestoviny, vločky, obilniny, oleje a takéto veci. Preto tieto veci, ktoré sú v supermarketoch zabalené do obalu, kúpite v obchodíkoch bez obalu. V mojom okolí, kde bývam ja, máme tiež pár obchodíkov a musím povedať, že doteraz som tam vždy našla všetko, čo potrebujem. Či to je už jedlo, alebo kozmetika, dokonca aj čistiace prostriedky, čiže v podstate všetko, čo potrebujete do domácnosti. No a dole do infoboxu som vám dala aj link na jednu appku, kde môžete nájsť obchod bez obalu vo vašom okolí. Tak to choďte určite očakávať. Ak si kupujete chlieb, mäso alebo syry veľmi často, vyhľadala by som miestnych mesiarov, obchodíky so syrmi a pekárne. Tam si kúpite tieto veci v podstate bez obalu, ak si donesiete svoje vlastné food kontajnery alebo tupperware, som si istá, že vám predavači zabalia aj do vašich vlastných nádob. Ale ak chcete byť naozaj, že ekologický a tí najekologickejší, určite by som prestala jesť mäso a všetky živočíšne produkty. Čiže go vegan. Ak žijete v okolí, kde nemáte prístup ku žiadnym obchodom bez obalu, aj pre vás mám pár tipov, ako znížiť odpad z obalov potravín. Ak nemôžete nájsť nejaké produkty, ako je napríklad arašidové maslo, pesto alebo bujóny, prečo si takéto jedlá nevyrobiť doma? Poprvé ušetríte a po druhé je to veľmi jednoduché. Je veľa, veľa jednoduchých receptov aj na internete a myslím si, že to by nemal byť žiadny problém. Ak sa nemôžete vyhnúť produktom, ktoré sú obalené, hľadajte alternatívy obalov. Tým myslím recyklovateľné balenie. Čiže vždycky sa snažte kúpiť takú vec, ktorá sa dá, alebo ktorého obal sa dá recyklovať, alebo použiť znova, ako je napríklad sklo. Ak máte výber medzi sklom a plastom, určite sa rozhodnite pre to sklo. No a posledná rada je, kupujte vo väčších množstvách. Tým myslím napríklad, aby ste si kúpili jeden veľký sáčok ryže ako 10 menších. Jednak ušporíte tým tiež peniaze, myslím si, lebo tie väčšie balenia sú vždy lacnejšie. No a po druhé, máte menej odpadu. Ak žijete sami a bojíte sa toho, že by vám napríklad to jedlo zhnilo alebo sa pokazilo, tak si ho zamrazte alebo ho zabalte do vzduchotesných nádob. No, tak ja myslím, že to bolo asi všetko z mojich tipov dneska. Ak máte samozrejme vy nejaké iné tipy, ako nakupovať bez obalu, určite mi ich semka napíšte. Ak chcete vedieť viac na túto tému, tak si prečítajte môj blog alebo choďte na Instagram, kde postujem každý jeden deň. Všetky linky je dole v infoboxe.
Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a nezabudnite kliknúť na zvonček tu na niekde dole, ak nechcete zmeškať ďalšie video. Ja ďakujem krásne za pozeranie a dúfam, že sa vidíme čoskoro. Čaute!